Otvorme si do, do jedného príbehu v Starom zákone, ktorý každý z vás pozná. Ktorý príbeh by to mohol byť, ktorý každý z vás pozná? Ale úplne, že každý, aj keby si nechodil do cirkvy. Ktorý príbeh by to mohol byť? Adam a jedna možnosť. Nie je správna, skúste druhú. Mojžiš, nie? Ako? David a Goliáš. A budem sa nadejať, že ho dokážem tak vykresliť, tak popísať, že napriek tomu, že povieš, o pastor, ja už som toto počul toľkokrát, že povieš, wow, toto som nikdy nevidel. A názov tej kázne, môžeme dať aj na obrazovku. Ako sa stať zabijakom obrov. pána. Ako sa stať zabijakom obrov. Každý z nás máme niekde vo svojich životoch, manželstvách, financiách, osobných vzťahoch alebo osobnom vnútornom živote nejakých obrov, ktorých túžime a potrebujeme poraziť. Ďakujem za vaše nadšenie. Haleluja. Môžete povedať haleluja. Dneska som nejaký načený. Dobre. Tak uvidím, či sa to podarí preniesť ďalej. Ako sa stať zabijakom obrov, alebo čo urobil Dávid správne, keď porazil Goliáša? Čo sa dá naučiť z príbehu o Dávidovi a Goliášovi? Čo sa dá naučiť z príbehu o tom, ako Dávid porazil Goliáša, toho Filištína, a ako ty a ja môžeme ísť v jeho a stať sa zabijakmi obrov. A my sme povolaní, aby sme, aby sme zabíjali Goliášov v národe. My sme povolaní, aby sme, aby sme porážali um, nielen tých obrov osobných, ale aby sme naozaj dokázali vyťaziť um, v tomto svete, aby sme dokázali prinášať Božie slovo našim kolegom, našim priateľom, aby sme možno zabrali nové územia pre Božie kráľovstvo, aby sme porážali Goliášov sekularizmu, alebo iných náboženstiev, alebo ateizmu, alebo korupcie v tomto národe. Ale predtým, ako budeme porážať Goliášov v národoch, najprv sa potrebujeme naučiť zabíjať obrov v našich vlastných životoch. Dneska budete kázať so mnou. Súhlasíte? Môže byť. Dneska to nebude vás sám. Vy budete kázať so mnou. A chcem vás roznietiť, aby ste zatúžili po porážke obrov vo svojom živote. To, čo dlhodobo sa snažilo povyšovať nad teba, to, čo dlhodobo sa snažilo gniaviť tvoj život a hanobiť tvojho Boha, hanobiť vojska živého Boha, aby si sa naučil ako tohto Goliáša poraziť a položiť nohu na jeho hlavu a povedať, môj Boh mi dal na tebo víťazstvo. Môj Boh, tak ako Dávid potom odsekol jeho hlavu a zobral jeho hlavu do svojho stanu a schoval. Ako trofej víťazstva mal to tam vo vitrínke a ukazoval hosťom. Toto mi Boh dal ako víťazstvo. Nech ti Boh dá takéto trofeje, aby si mohol povedať, môj Boh bol verný. Môj Boh bol verný. Povedz, môj Boh je vždy verný. Ó, oh, haleluja. Boh nás volá, aby sme porážali Goliášov v národoch. No najprv sa musíme naučiť zabíjať Goliášov vo svojich osobných životoch. Ako tí, tí, tí nadšení Slováci, detvania, ktorí boli... Na, tej, na tom kopci a, a tisíce a tisíce moslimských bojovníkov v údolí, tisíce a tisíce z osmanské ríše a tých pár s valaškami, desiati alebo koľko boli, pozerajú na to mravenčenie pod sebou hovorí, hej, chlapi, a kam ich všetkých pochováme? Aleluja. <laughs> kam ich všetkých pochováme? To je postoj, ktorý chceme si osvojiť z Božieho slova dnes. Ako sa naučiť zabíjať obrov a výťaziť v Božom kráľovstve. Mám pre vás 5 nástrojov. Ak máte poznámkový zošit, ak máte vo zvyku si robiť poznámky, tak bude 5 myšlienok, 5 spôsobov, ktoré urobil Dávid. Niečo, čo Dávid urobil správne, čo mu pomohlo porážať obrov v jeho živote. Niečo, čo urobil správne, čo ak ty urobíš takisto správne, pomôže aj tebe porážať tvojich obrov. Rukúrek, kto vie sa identifikovať s nejakým obrom, že, že niečo v tvojom živote vládne. Niečo sa snaží dvíhať svoju škaredú, hnusnú hlavu. Kedykoľvek chceš ísť za pánom, kedykoľvek chceš ísť ďalej, tak niečo tam povstáva z tvojej minulosti, alebo niečo povstáva z tvojej slabosti, alebo ešte z nedokonalého charakteru. A Boh ťa stále miluje. Boh ťa nemiluje za tvoje víťazstvo, Boh ťa miluje preto, akého ťa stvoril ale chce ti pomôcť, aby to, čo sa dvíha proti tebe, aby si mohol tú trofej zobrať do svojho stánu, aby si mohol na, napísať svedectvo, aby si mohol povedať celému svetu, môj Boh ma vyslobodil z alkoholu, môj Boh ma vyslobodil z cigariet, môj Boh, aleluja. Diabol robil svoje najlepšie, ale Boh, bohatý vo svojom milosedenstve. Povedzte, ale Boh. Sú dve veci, keď povieš, ale Boh. Jedna môže byť taká negatívna, ale Bože alebo ale Boh. Efežanom druhá kapitola, kde je napísané, boli sme mŕtvi vo svojich riechoch, ale Boh. Bohatý vo svojom milosrdenstve nás vzkriesil a posadil spolu s Kristom a dal nám triumfálne víťazstvo. Prvá vec, ktorú sa môžeme naučiť z Dávidovo života, je to, že zabíjací obrov sa nimi nestávajú cez noc. Nezačínaš svoj život viery ako zabijak obrov. Dávid sa nestal zabijakom obra, ako keby lusknutím prsta a nebola by žiadna história, nebolo by ničo aj za ním. Dávid to nemal od koho odpozerovať, v jeho generácii nikto obrov nezabíjal, no nemyslí si ani na chvíľku, že Dávid prišiel do boja nepripravený. Otvorte si 1 sa, Samuelovu 17. kapitolu, lebo tu sa budeme hýbať celý čas dnes. Dovolte mi dnes iba vyložiť tento príbeh, vyložiť z písma 1 Samuelovu 17. kapitolu, kde sa hovorí o tom, ako Dávid porazil Goliáša a ja ti žehnám, aby si aj ty dokázal poraziť svojho Goliáša v mene Ježíš. Na to som dnes prišiel, aby som ti pomohol poraziť mojich obrov. Prvá Samuelova, 17. kapitola. Môžeme si čítať od 33. verša. Ešte raz mi pomôžte rozumieť, koľký z vás poznáte ten príbeh Ruku hore, nech viem. a Goliáš. Každý, každý trošku je familiárny s tým. Tak mi dovolte ísť len do veci, ktoré, ktoré, ktoré možno budú, budú takým, takým novým vhľadom do príbehu. Dávid sa tu ocitol v júdovom údolí, alebo v údolí júdu. Niekto, niekto povedal, že je to júda znamená chvála. Bolo to miesto, lebo ten Goliáš prinášal strach do tábora Božieho ľudu, ale, ale to miesto malo byť údolím chvály. A, a tak aj ty, keď prichádzaš do svojich zápasov, tak nedovol strachu, aby ťa opantal, ale chvál svojho Boha, pretože ťa, teď nedopustil, aby si tam prišiel, ak by aj nevedel, že dokážeš zvíťaziť a poraziť svojho Goliáša. A Dávid od 33. verša sa dostal na toto boisko a, všetok ľud izraelský bol, bol naozaj vystrašený. Armáda utekala od toho Goliáša. Po 40 dní tento Goliáš, tento, tento trénovaný bojovník prichádzala a hanobil živého Boha, hanobil vojska živého Boha. V verši 16 to, to čítame. A Filištín prichádzaval blízko skoro za rána a večer a postavoval sa tak za 40 dní. 40 dní, deň za dňom, dvakrát za deň, to bol taký seminár Goliášov. Ráno mal zhromaždenie a večer mal zhromaždenie. A po 40 dní hanobil vojska Izraela. Hanobil živého Boha. Golial filištínským menom z Gátu, z bojovných radov filištinov a zase hovoril slova ako tamtie a Dávid to počul. A všetci mužovia Izraelovi, verš 24, a všetci mužovia Izraelovi, keď uvideli muža, utekali pred ním a báli sa veľmi. Bola atmosféra, do ktorej prišiel Dávid. Atmosféra strachu, atmosféra nevery. A potom prišiel v takej odvahe za Saulom kráľom a povedal kráľu, Ktože je tento neobrezaný filištin, ja, ja ja ho dám dole, aby je mládežníci rozumeli. Ja ho dám dole. Čo je tento neobrezaný filištín, aby sa povyšoval proti môjmu Bohu? Ja, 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 ja zvýťazím nad ním, ja ho porazím. A dostala sa zväz k Saulovi, ku královi. Verš 33 to hovorí. Na to povedal Saul Dávidovi, nebudeš môcť ísť proti tomuto filištínovi, aby si bojoval s ním, lebo ty si iba mládenček a on je bojovník od svojej mladosti. Ale Dávid odpovedal Saulovi, tvoj služobník bol pastierom svojho oca pri drobnom stáde a keď prišiel lev alebo medveď, povedzte lev alebo medveď. Toto, toto je posolstvo veľmi zaujímavé. Predtým, ako Boh ti dá čeliť tvojim goliášom, najprv budeš čeliť svojim levom a medveďom. Dávid hovorí, keď prišiel levalú medveď, 17-ročný tínedžer, rumenej postavy, niekde, niekde, v, úzadí, v úzadí judskej púšte pasie stáda svojho oca, keď prichádza lev medveď a nie niesol preč nejaké dobytča ovcu alebo kozu zo stáda, verš 35, a vyšiel, toto je úplne akčná scéna, halleluja, Hollywood sa nechytá, vyšiel za ním, vyšiel som za ním a bil som ho, tak som vytrhol z jeho tlamy. Na, naozaj, história hovorí, že, že v tom čase levy boli celkom, celkom bohate obývali tieto územia. A tak som vytrhol z jeho tlamy a keď sa oboril na mňa, neviem, čo iné prekáde hovoria, keď, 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 keď sa vrhol na mňa, keď, keď ten lev alebo medvec sa vrhol na mňa, chytil som ho za jeho bradu a bil som ho dotiaľ, dokiaľ som ho nezabil. I liva, i medveďa zabil tvoj služobník. A ten neobrezaný filištín bude ako jeden z nich, pretože Hanobil vojska živého Boha. Nezačínaj si so živým Bohom. Nezačínaj si s cirkvou živého Boha. My sme, my sme ako, ako, ako zrenica jeho oka. A verš 37 je kľúčový. Ja ho mám zakruškovaný za vo svojej Biblii. Ešte povedal Dávid. Hospodin, ktorý ma vytrhol z moci lva i z moci medveďa, on ma vytrhne i z ruky tohto filištína. Na to povedal sám Dávidovi, iď, hospodin, bude s tebou. Dávid tam neprišiel nepripravený. Dávid tam neprišiel vyskúšať si, či, či zvládne Goliáša. Neprišiel sa ukázať pred národom. Neprišiel ukázať, že, že pozrite sa, kto som ja, ja ho porazím. A možno sa mi to podarí, a možno nie. Ale Dávid povedal, ten Boh, ktorý ma vytrhol z ruky, z moci lva i z moci medveďa, ten istý Boh ma vytrhne aj z ruky tohto filištia. Dávid sa naučil za oponou, ako porážať svojich obrov. Nestal sa zabijakom obrov cez noc, ale rok za rokom chránil svoje stádo. Naša skutočná sila sa nedá merať podľa toho, ako vyzeráme na vonok. Ani dokonca podľa toho, ako dlho chodíme s pánom. Môžu byť ľudia, ktorí chodia s pánom veľmi dlho a nevedia zabíjať obrov. A môžu byť ľudia, ktorí chodia s pánom krátko, ale intenzívne a vrúcne a zabíjajú svojich obrov. Tá sila sa nemeria podľa tvojho veku alebo podľa tvojich skúseností na prvom mieste, ale meria sa podľa miery tvojej poslušnosti v tvojich malých zápasoch. Tvoje malé zápasy sú dôležité. Niekedy si myslíš, že sú že sú dôležité len tie, ktoré sa vidí a len tie, ktoré ľudia sledujú. Ale chcem ťa pozbudiť tvoje malé zápasy, ktoré sa zdajú byť nepodstatné a nikoho nezaujímajú. Boha zaujímajú. Celé nebo pozerá, ako bojuješ svoje boje. Dávid, keď chránil stádo svojho oca a keď zobral toho leva alebo toho medveďa za bradu a bylo až dokiaľ nezabil, nikto o tom nevedel, ale celé nebo pozeralo a povedalo, máme šampióna, ktorý sa postaví Goliášovi celé nebo sledovalo tento, tento, Dávidov zápas za oponou, aby jedného dňa mohol stáť verejne a čeliť Goliášovi. Boh nás učí za oponou, keď zabíjame svojich medveďov a svojich levov. Čo je tvojim medveďom a čo je tvojim levom? Možno bojuješ so samotou alebo s finančným nedostatkom. Možno, že zápasíš s tým, že nevieš ovládať svoj hnev. Neviem, čo je tvoj medveď alebo lehov, ale, ale Boh ťa učí porážať tvojich malých nepriateľov, aby si jednoho dňa mohol čeriť goliášom tohto národa alebo goliášom, ktorý sa postavia proti Božiemu ľudu. Aleluja. Možno je to iný ľahko obklúčujúci hriech, ktorý chce kradnúť z tvojho stáda. Ale ja ťa chcem pozbudiť, aby si dobre bojoval svoje boje. Aby si ich bojoval s so Aleluja tam, kde nikto nevidí. Pretože tam sa z teba stáva zabijak obrov. Môžeš si prípad ako Dávid, niekde zabudnutý na pastvinách a tam v úzadí za svoje zápasy so svojimi levmi, ale nikdy nie si sám. Celé nebo sa prizerá tvojmu zápasu. I lva, i zabil tvoj služobník a ten neobrezaný filištín bude ako jeden z nich, pretože hanobil vojska živého Boha. Dávid spoznal Boha ako toho, ktorý mu dáva víťazstvo. Vedel, že tak, ako mu Boh pomohol zabiť leva i rovnako mu Boh dal silu, aby zabil obra. Vďaka Bohu za výzvy života. Som vedel, že na to nikto nepovie haleluja. Vďaka Bohu za výzvy života. Hovoríme, že Dávid by nikdy nebol Dávidom, keby nebolo Goliáča. Dávida by sme nikdy nepoznali ako zabijaka obrov keby neprišiel na scénu Goliáš. Nikdy by sa nestal tým, nemal by som o čom kázať dnes ráno, keby nebol prišiel Goliáš na scénu. Jedný z najťažších údolí môjho života sa stali jednou z najlepších škôl, najlepších lekcií, kde som sa naučil najviac poznávať Boha. Nikdy nezabudnem, keď som, keď som bol veľmi čerstvo ženatý, časne Viete, viete, kedy som sa ja ženil, bratia a sestry? U, môžem povedať. Pred 20 rokmi. Verili by ste tomu. 20 rokov. Vyzerám dobre stále, nie za pôdu. Moja manželka tiež. A pred 20 rokmi sme sa zobrali. Bola najkrajšia svadba v Bratislave. Prepačte. 2. marca. Sl slniečko svietilo, trošku snežikovo. Pamätáš? Tátka bola princezná. Môj sme mi dnes že Ešte, keď si sa ty ženil, tak ona vyzerala oveľa lepšie ako ty. Krásne. <laughs> ja šťastne zalúbem. Z biblickej školy sme vyšli. Plný svetého ducha sme. Plný radosti. Život bolo pred nami. Svet gombička. Zvládneme všetko. Potom, vy, ktorí ste starší, tak viete, povinná vojenská služba. Prišiel povolávací rozkaz. Nedalo sa tomu vtedy vyhnúť, alebo možno bola civilná, ale ja som to nejako nevnímal. A mesiac potom, ako som bol šťastne ženatý, som musel odísť na vojnu. Bolo jedno z najhorších období môjho života, najhorší týždeň, kde som zvažoval, to je bláznost, ja idem na rok či rok a pol stratiť kus života a akurát som sa oženil. Aj som si našiel v písme, v starom zákone, v Izraeli bolo tak, že keď sa, keď sa oženili, tak rok nemuseli ísť na vojnu. Aj som bol na, na okresnej správe a som im to ukazoval, že takýto zvyk bol v Izraeli. ale oni povedali, ale my nie sme v Izraeli. Lebo som chcel dať odklad na rok, aspoň aby som si užil tie prvé mesiace manželstva, ale mesiac potom, ako som bol šťastne zalúbený a a v mážostve, tak som sa nemohol vyhnúť narukovať na vojnu. A tak som, tak som vycestoval na, na, ako sa to volalo, bratia, ten prvý mesiac, ako sa to volá, príjimač. A to som bol, to som bol v dol, dolnom Kubine som bol niekde. Potom som bol v Mikuláši až, až potom. A to bolo také, že povedal som, pane, čo toto je, čo toto je za, za nesprávna situácia v živote, čo tu ja robím. Boh mi dal za ten rok prežiť toľko výťazstiev, toľko svedectiev, že potom som asi 2-3 roky nekázal nič iné len o tom, čo sa stalo na vojne. Boh, boh mi dal toľko svedectiev na tej vojenskej službe. Asi 7 mojich spolu som priviedol k pánovi. Radikálne sa obrátili. To som vám raz rozprával, že, že, že ja mám okolo 900 až 1000 kontaktov v telefóne a zrazu okolo, okolo 11. po 12. v noci mi volá telefónne číslo, ktoré nemá v mojom mobile. Tak som povedal, to už kto mi volá, keď už, keď už nespadá medzi tú tisícku ľudí. A, a, a v tom telefonáte ten hlas hovorí, je tam pastor Čužík. ja som si povedal, vieš čo, o po 12. Dobre, žehnám ti. Áno, som to ja. Ale kdo si ty? A on ma naťahoval, on povedal, hádaj hovorím, neviem presne, možno 11, 10, 11, 15, možno pol 12. Hovorím, netuším, kto si, ale vieš, voláš trosku neskôr. Hovorím, nevadí, hádaj, kto som. Ho, som všetko ovocie, ktoré som nabral za 20 rokov s Kristom, zobral, aby som sa nenahneval, ale, ale, vytrval som a hádal som, alebo som, fakt neviem. On povedal, ja som tvoj kuchár z vojny. Hovorím, to si ty hovorí, pastor, chcem ti povedať, že som sa obrátil na vojne tak, ako si ma viedol. Mal som svoje hore a dole ups and downs, lebo žil vo Veľkej Británii, tak používal anglický akcent ups and downs. Ale teraz ti chcem povedať, že chodím za pánom a schodím s ním verne. A chcel som ti zavolať, aby si vedel, že tvoja ovečka je verná pánovi. Haleluja, po, po, 18 rokoch mi zavolal. Toľko svedestiev som, som zažil na tejto, na tejto vojenskej službe, keď som, keď som, keď som chcel, aby, aby som zostal v Bratislave na, na, na vojenskej službe, tak som napísal žiadosť, lebo my, chytri Európania, všetko chceme vlastnou silou. Tak som napísal žiadosť, kvalite som to skoncipoval, podpísal, že žiadam, preto lebo som čerstvo manželstva, manželstve, aby som bol na vojne v Bratislave. A ešte som hral také, že keďže som pochádzam zo stredného Slovenska, tak to môže hádam byť. Kapitán si to prečítal, povedal, ale vaše trvalé bydlisko je v Bratislave. Keby ste neboli napísali žiadosť, tak vás možno dáme do Bratislavy, ale kvôli tomu, že ste ju napísali a zistili sme, že ste v Bratislave, vy nemôžete byť v Bratislave na vojne. Musíte byť aspoň dva okresy mimo okresu, v ktorom bývate. Ja tak som padol na kolen a hovorím, pane, ty vieš všetko, odpúď, ak som niečo spravil vlastnou silou. A, a, a po tých dvoch mesiacoch alebo koľkých nás mali rozdielovať po celom Slovensku. A bol tam jeden kamarát, vysokoškolák, ktorý mal známosti a zaplatil, čo bolo potrebné, aby sa dostal do Bratislavy. Keď sme tam stáli na tom nástupišti a, a dávali rozkazy, že kto kam pôjde, jeho meno zaznelo, on bol taký ríšavý, rumenej postavy a tak čakal, že Bratislava a zahlásili mu nejaké humene alebo niečo. On skoro odpadol na tom, na, tom, na tom, nástupišti a zahlásili moje meno a podali Bratislava. A on prišiel za mňa a hovorí, ty si koľko zaplatil? A hovorím, ja som sa len modlil, halleluja. A bol som potom v Bratislava na vojne a o 4. 5. padla a mohol som ísť domov a budovať svoje manželstvo. Boh mi dal toľko svedectiev. Boh ma naučil zabíjať mojich levov a mojich medveďov. Keď som myslel, že to je najhoršie, čo sa mi mohlo stať. A Boh ma naučil, ako vyťaziť. A Boh teba učí. Neviem, čo je tvoje údolie, neviem, čo, je, čo, sú tvoje pastviny, neviem, čo sú tvoje zápasy, neviem, čo sa zdá, že je tvoja slepá ulička, kde sa ocitneš, povieš, pane, tu som sa ako dostal? Ako je možné, že som tu, pane, toľko rokov som ti slúžil a som zrazu tu, pane, to čo má byť? A Boh ti môže pomôcť. Práve tam, kde si. Aby si zabíjal levou a medveďov. A aby si ho chytil za bradu. A bil ho až dočiaľ, dokiaľ ho nezabiješ. Pretože ak začneš konfrontovať niektoré veci vo svojom živote, oni majú tendenciu sa na teba oboriť. Diabol nepustí svoje teritória len tak. Ale David, bil až dokiaľ toho nepriateľa nezabil. Pozbuzujem ťa, aby si využil ten čas, ktorý ti Boh dáva, aby si sa tam, kde si naučil porážať svojich levov a medveďov. Raz budeš stáť pred goliášmi a budeš pripravený. Po druhé, zabíjaci obrov nebojujú zbytočné boje. A o tom som raz kázal, len kázeň, tak nepôjdem dlho do toho, ale... Ale, ale skutočný zabíjací obrov sa vyhýbajú bojom, ktoré nestoja za to, aby boli bojované, aby mali dosť sily na boje, ktoré stoja za to, aby boli bojované. Lebo nie všetky boje stoja za to, aby boli bojované. Verš 28 až 30. Dávid prichádza na scénu ako, ako mladý tínejdžer, Plný ohňa, plný entuziasmu a jeho starší brat, starší bratia vedia by taký, <laughs> počul to Eliáb, jeho najstarší brat, keď hovoril s mužmi a nahneval sa na Dávida a povedal, prečo si zišiel sem a na koho si nechal tých niekoľko oviec na púšti? Ešte pridal to, že tých niekoľko oviec, aby ho ponížil, aby povedal, ani na veľké stádo nemáš. Ja znám tvoju píchu a zlobu tvojho srdca, lebo si na to prišiel sem dole, aby si videl bytku. To je úžasné, ako, ako diametrálne sa môže líšiť ľudský názor od Božieho. Boh hovoril Dávidovi, toto je muž podľa môjho srdca, ktorý je ochotný vykonať každú moju vôľu. Elia povedal, znám píchu a zlobu tvojho srdca. A nemal pravdu. Vrš 29. A Dávid riekol, čože som teraz urobil? či mi nebolo rozkázané. A David obrátiac sa od neho k inému, pýtal sa to isté a ľud mu odpovedal zase tak, ako prvo. Nedovol zbytočným bojom, jalovým zápasom, aby ťa odviedli od misie, ktorá je, ktorá je v tvojom živote. Nesmieš stratiť silu v bojoch, ktoré za to nestoja, lebo ti bude chýbať v bojoch, ktoré za to stoja. Musíš sa naučiť milovať ľudí, ale zároveň sa nimi nenechať manipulovať. Ďakujem za vaše amen. Musíš sa naučiť milovať ľudí a načúvať, ak majú čo povedať do tvojho života. No zároveň by dostatočne zreli, aby si vedel odmietnúť manipuláciu druhých ľudí. Nájdi si v živote zbožných radcov a im načúvaj. Príslovia 11. kapitola, verš 14. Je napísané, kde nie to múdrej správy padá ľud, a záchrana je vo množstve radcov. Podobné verše sú príslovia 15, 22, príslovia 24, 6, kde nie je to múdre správy, páda ľud, ale záchrana je vo množstve radcov. Nebuď tvrdohlavý, nebuď človekom tvrdejšie. Nájdi si zbožných, múdrych radcov, lebo v množstve radcov budeš stáť. Nepadneš. Ak, ak tvoje rozhodnutia boli urobené vo svetle, nemáš problém tie rozhodnutia voviezť do svetla, dať ich pod mikroskop tých, ktorí sú zbožní. A ak obstoja, tak sú to rozhodnutia dobré. A v množstve múdrych radcov budeš stáť. Nepadneš. Ale zároveň sa musíš naučiť nedovoliť telesným alebo duševným nápadom druhých, aby ti brali vietro z plachiet. Dávid sa odmietol hádať, povedal, čože som teraz urobil, či mi nebolo rozkázané. A zároveň vo svojej misii pokračoval. A Dávid obrátiať sa od neho k inému, pýtal sa to isté. Halleluja. Odmietal stratiť silu v hádke, ktorá, ktorá nemala zmysel a pokračoval vo svojej misii. Pokračuj vo svojej misii. Nedovol tomu, čo sa ti deje, aby ťa zastavilo v tvojom behu. Si brechajú, ale karavána musí ísť ďalej. Môžete sa usmiať na mňa? Halelujá. Sláva pánovi. Nedovol tomu, čo ľudia hovoria, váš si milových, ale nedovol tomu, čo ľudia hovoria, aby zastavili teba v behu za tvojim povolaním. Joyce Mayerová, tá známa služobnička, Nádherne hovorí, že, že bolo množstvo ľudí, ktorí hovorili, vieš, Joyce, ale, ale, ale ženy nemôžu kázať. On hovorí, ale ja už kážem. A, a tisíce sa obracali cez jej službu a, a mnohí hovorili, že, že to nemôže byť od pána, ale mnoho ľudí bolo premenených jej službou, bolo premenených uh, tým životom, ktorý prúdil cez ňu. A potom jedno krásne svedectvo ju tak utvrdilo, že, že, že vo väzení sa obrátil muž na základe počúvania jej kaziet. A, a tri mesiace počúvali jej kázne a on bol vychovaný v zboroch, kde sa učilo, že, že ženy nemôžu vôbec, vôbec kázať. Samozrejme, aby bola žena pastorka je možno trošku problematická vec, ale, ale Boh môže použiť mužov, takže môže použiť kohokoľvek. aleluja. To bolo hlboké, že? Boh použil oslicu v písme, keď prorok sedel na jej chrbte a mal, mal rozumieť, mal mať videnie a prorok nevidel, ale oslica mala otvorené duchovné oči a, a zastala, lebo aniel ho chcel zabiť a on ju kopal a povedal, čo slúžiš mi toľko rokov, čo teraz robíš, pokračuj. A na tretí krát, keď už vyšiel zabiť pomaly, tak prehovorila k nemu a povedala, tak mnoho rokov ti verne slúžim a ty ma chceš zabiť. Boh mohol použiť oslicu, Boh môže použiť každého z nás. Hallelujah a ak ťa použije, tak nebuď z toho taký, že uh, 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 Boh ma použil. Boh môže hoci použiť. A ak ťa Boh použije, tak to nie je svedectvom o tom, že ty si duchovný, ale on je dobrý. To je všetko, čo to hovorí. Aleluja. A Joyce Mayerová kázala, a ona mala problém. Kto z vás poznal službu Joyce Mayerovej? Ona má problém s tým, alebo má taký zvláštny hlas taký veľmi chraplavý, nie, nie, veľmi ženský a roky sa modlívala, pane, zmen to, ale Boh to nezmenil. A ten chlapík, ktorý bol v tom väzení, bol učený, že ženy nemôžu kázať a on tri mesiace počúval jej kázne, mysliaci, že to káže muž. Lebo je hraz bol tak chraplavý a, a, a Joyce Meyer, to, to, môže byť aj muž v, anglištiny v angličtine niekde, Takže on bol v tom, že je to muž a po troch mesiacoch sa obrátil, dal svoj život pánom a potom mu povedali, že to žena ti kázala. A to už bolo neskoro, už bol spasený. Haleluja. Už bol zachránený. Nedovol názorom ľudí, aby ťa zastavili od naplnenia Božej misie. Poprvé, zabíjací obrov sa nimi nestávajú cez nos. Podruhé, zabíjací obrov nebojujú zbytočné boje. Odmietni zbytočné hádky. Odmietni hádky o slova. Odmietni sa obhajovať do nekonečna. Nech ťa obhají Boh. Nech za teba bojuje On. Ty si zachovaj čisté srdce. No a čo keď ti ublížili? No jasne, že ti ublížili. Tak to prosto je v živote, že niekedy nám ľudia ublížia. Niekedy vedome, niekedy nevedome. Ale ty nedovol tým veciam, aby ťa zastavili v tom, čo ťa Boh povolal. Otras sa z toho. Odpusti, ak je treba. Zahoď horkosť a povedz, pane, idem ďalej za tebou. Pýtal sa to isté. Čo dajú tomu mužovi, ktorý porazí Goliáša? Bol zameraný na ovocie, bol zameraný na väčnosť, bol zameraný na to, čo má prísť. Čo dajú tomu, kto porazí Goliáša? Polovicu kráľovstva a dceru kráľa za manželku. Kto by nebojoval? Aleluja. Aj ty buď zameraný na, na ovocie. A nebuď zastavený v tom, čo sa momentálne deje nebuď zaseknutý, nestagnuj tam. Po tretie, zabíjaci obrov sú tí, ktorí sa naučili vytrvalosti. Zabíjaci obrov musia byť ľudia, ktorí sa naučili vytrvalosti. Dávid sa naučil nevzdávať. Keď byl levá medveďa a oni sa na neho oborili, tak ho chytil za jeho bradu a byl ho dotiaľ, dokiaľ ho nezabil. Ak sa odvážiš bojovať so svojím levom a medveďom, budeš možno prekvapený, že sa na teba oboria. Ale ty sa nevzdaj. A by ho až dokiaľ nebude porazený na hlavu. Podobne vo verši 40, pozri. Keď, keď nakoniec, keď nakoniec David. sa rozhodol ísť do toho boja, keď nakoniec mu sa udal zelenou, lebo videl, že tento mladý muž to nie je iba nadšenie, to vyzerá, že Boh je naozaj s ním. Povedal, iť a hospodin bude s tebou. V 38 môžeme čítať, vtedy obliekol Saul Dávida do svojich šiat, dal medenú prílbu na jeho hlavu a dal ho obliec do panciera. A Dávid si pripásal jeho meč na jeho šatiach celý, lebo ešte nebol skúsil, ale potom riekol Dávid Saulovi, nemohol by som v tom ísť, lebo som neprivykol na to. Nemôžeš bojovať v cudzej výzbroji. Nemôže sa snažiť bojovať s bránami, ktoré nie sú tvoje. Nestačí sa Nestačí iba bojovať vo svedectvách druhých ľudí. Nech to inšpiruje. Ale ty potrebuješ naučiť sa osvojiť si vlastnú výzbroj. Nemohol by som v tom ísť, lebo som neprivykol. A takto zložil dávis zo seba, ale vzal svoju palicu do svojej ruky a vybral si 5 hladkých kameňov z potoka a vložil ich medzi pastierské náčinie. Peťko, prosím ťa, podaj mi moje pastierské náčinie. V tejto taške som si doniesol. Halelujá. Prach som zabudol doma. Ale, alebo som ho teda nechcel doniesť. Ale, ale, ale Dávid mal nejakú, nejak, nejaké pastierské náčinie. A, a zobral si... Zobral si takúto brašňu, nejakú podobnú, ako mám ja. A Biblia hovorí, že vybral si 5 hladkých kamenov z potoka a vložil me to pastierské náčinie, ktoré mal a do kabely a svoju praxi vzal do svojej ruky a tak sa blížil k filištínovi. Koľký z vás niekedy rozmýšľali, že prečo si zobral 5 kameňov? Je taká prúpovitka, je taká vtipná vtipná myšlienka, že mal ďalších štyroch bratov Goliáš. A je to pravdepodobne pekná myšlienka, prečo nie. Ako oni tam neboli, tak na čom bolo tých 5 kameňov? Tie si mohol zachovať na inokedy. Ale zobral si 5 kameňov, Biblia hovorí, že 5 kameňov. Všetko, čo hovorí písmo, je dôležité. Žiadne písmo nie je vnímoč. A ja verím, že, že viera je o tom, že keď, keď ideš naozaj s vierou do boja, tak sa, tak, tak sa pomodlíš s vierou a, a odpovede na ceste. Súhlasíte sa mnou? Ako pán Ježiš, keď poslal Petra, keď mali zaplatiť poplatok, neviem, či to bola drachma, či dvojdrachma, do, do chrámu, a Peter povedal, páne, nemáme financie. A pán Ježiš nikdy nebol bez riešení, bez odpovede, povedal, vieš čo, choď, zober si udicu, a hoď do Galérskeho mora a prvá ryba, ktorú chytíš, tak ju vyťahneš a v jej tlame bude dvojdrachma. Povedzte, prvá ryba. Keby to povedal architektovi, tak možno architekt bol, možno, že ryby nosia peniaze. Alebo inžinierovi, alebo robotníkovi, alebo administratívu. A rybárovi, rybár vedel, že ryby peniaze nenosia. Vytiahol stovky, tisíce rýb z Galilejského mora. Ale Peter išiel. A nebola to piata ani desiata, ale hneď prvá ryba, ktorú vytiahol, tak mala bankovku <laughs> vo svojej tlame dvojdrachmu, čo nebolo málo. Čo, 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 čo bolo niekoľko desiatok eur a zaplatil ten chrámový poplatok. Ale ja verím, že niektoré zápasy trvajú dlhšie. Sú zápasy v našom živote, kedy budeme potrebovať vytrvalosť, až dokiaľ neporazíme nášho Goliáša. A tých 5 kamenov Ešte nie som tak zručný s týmito brašnemi. Tých 5 kamenov Možno, že bol ten prvý, ktorý zafungoval, možno, že až druhý, možno, že až tretí, neviem presne. som vykradol náš dom z toho všetkého. Môže, že prvý kameň, poriadny kameň, vieš, Goliáš mal 3 metre, potrebuješ dobrý kameň. Môže, že ten prvý kameň môže symbolizovať modlitbu. Roztočíš modlitbu proti svojmu Goliášovi. A povieš, pane, ja, ja viac nechcem trpieť pod otrokárstvom tohto, tohto zlého hriechu tejto slabosti z mojej minulosti. Pane, moja rodina takto vyrastala a ja som ani neviem ako som sa našiel v tom zlorečenstve, ktoré tam je. Máte také veci vo svojom živote? Máte také veci, o ktorých ste povedali, ja to nikdy robiť nebudem, lebo moja rodina to robila a nemal som to rád. A nájdeš sa v tom a robíš to? Možno si sa ocitol v oblastiach, o ktorých by si Nikdy netušil, že tam budeš a povieš, pane, osloboď ma. A tak roztočíš svoj prak proti svojmu Goliášovi. A modlitba letí proti nepriateľovi. Ale možno, že nebude skolený na prvýkrát. Ruku hore, kto súhlasí, čo hovorím. Možno, že nebude skolený hneď prvou ranou. Ale Dávid bol vytrvalý. Dávid sa pripravil na to, že ak by náhodou nezafungovalo to prvé, tak sa nevzdáma k modlitbe, Pridám post. A zobral druhý prak, druhý, druhý, druhé náčine, druhý oblázok, druhý kamen A povedal, OK, Goliáš, vidím, že si ho zatriasol, ale ešte stále stojíš na svojich nohách. Ale ja mám ešte druhý kameň. A k modlitbe. Možno pridáš post a povieš, pane, zdá sa, že ten Goliáš je nejaký pevný, silnejší, ako som myslel. Ale ja neskončím, pane, len pri modlitbe, ale ja pridám post. A ak by náhodou ešte stále ten Goliáš stál, tak, tak, tak sa nevzdáš, ale roztočíš tretí kameň. A to je možno slovo, kedy začneš vyznávať slovo na tú situáciu, ako Joyce Meyer má krásnu akciu, že 30-30. Čo znamená, že 30 dní ťa pozbudzuje, aby si 30 minút trávil v Božom slove každý deň. Daj 30 dní Bohu aby si každý deň 30 minút bol v jeho slove a to zmení tvoj život. A ak by stále Goliáš stál, ešte tu bol jeden kameň. To je rada zbožných ľudí. Ak je potrebné príť sa poradiť, čo môžem zmeniť vo svojom živote, aby sa môj Goliáš otriasol. Nezostaň sám, ale porad sa, možno robíš veci, ktoré nie sú správne a tie spôsobujú, že sa ti nedarí, ako by si chcel. Modlitba, po slovo, rada zbožných. A keby nezafungovalo ešte ani to, tak ten posledný je možno spoločná modlitba, kde sa dvaja alebo traja zhodnú na čomkoľvek. Stane sa im od Otca, ktorý je v nebesiach. Milovaní, ste tu či nie? Môžeme dať jeden veľký potles pánovi za to. Halelúja. Oh, Ho, pane. Nevzdaj sa, nezober to prvé nie ako finálnu odpoveď nie. Nezober prvý neúspech ako finálny neúspech, lebo to nie je pravda. Zabíjaci obrov sa naučili vytrvalosti. Zabíjaci obrov. Ak chceš získavať zaslúbenia, budeš potrebovať nielen vieru, ale ešte k tomu vytrvalosť, trpezlivosť. Tak ako je napísané, myslím, že Jeremiáš 23, 29. Lasko, Lacko, skúsma či som trafil. Jeremiáš 23, 29, ale môžem sa míniť. A nemýlim sa, haleluja. Či nie je moje slovo ako oheň, hovorí hospodin, ako kladivo, ktoré rozráža skalu. Raz to jeden boží muž krásne povedal, nikto na to nezabudne, povedal, ak, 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 máš veľkú skalu a, a bušiš do nej a nič sa nedie, a bušiš do nej a nič sa nedie, a potom na nejakom, nejaký, nejaký 350 krát sa zrazu rozpadne na kúsky tak to nebol ten 350 krát, ktorý by bol tak silný, aby sa rozpadla, ale tých 349 bolo kľúčových. Pretože tých 349 predtým otriasalo textúrou, otriasalo štruktúrou toho kamena, aby ten 350 mohol priniesť úplné rozpadnutie skaly. Nestačí iba viera, budeš potrebovať vytrvalosť. Vždycky je riešenie. Povedz spolu so mnou vždycky riešenie. S mojim mladším synom Myškom každý večer on mi dáva vždy tri možnosti. Buď mu nám biblickú hádanku, alebo mu poviem príbeh, alebo mám tretiu možnosť zahrať divadlo, By ste netušili, aký som ja talentovaný divadelník. Zahrať divadlo a on musí hádať, čo hrám. Tak včera som si vybral to tretie. Hral som divadlo. A viete, aký príbeh som hral? Hral som príbeh o tom chromom mužovi. Veľmi som ujúkal, plakal, lebo som bol veľmi zranený. A potom prišli tí štyria jeho priatelia, každý z jednej strany, a zobrali jeho ložu. A povedali, je tu majster, je tu, je tu ten, ktorý činí divia zázraky, prinesieme ho k nemu a ono uzdraví. Ale bolo plno na zhromaždení. Tiež by tak bolo aj v našich zboroch, že sa nedá dostať do budovy, lebo je tu tak mnoho ľudí, ktorí hľadajú Boha. Ako kedysi dávno, keď sme chodili na konferenciu do Upsali, dve, tri hodiny pred začiatkom zhromaždenia sa čakalo pred vchodom na zhromaždenie. Viete si to predstaviť? dve hodiny pred zhromaždením sa tlačíš a keď otvorili dvere do, do toho obrovského 8 stanu, tak sme vystrelili ako rakety a uvádzačov sme zrážali lakťami. Potom museli oznamovať na zhromaždeniach, prosím, nezrážajte lakťami uvádzačov, buďte v duchu. A my sme boli tak hladní po Božom slove. A diali sa také zázraky. Pamätám si, na jedno zhromaždení prišlo slovo poznania. Ten, ten evangelista povedal slovo poznania. Povedal, v živote som to slovo, ktoré som vyslovil, nepočul. Ale toto mi pán dal. A vyslovil slovo, ktoré ja som nerozumel tiež. A postavil sa, zahlasil sa jeden lekár a povedal, toto je medicínsky termín pre jednu nevyliečiteľnú chorobu. A postavil sa človek, ja som ten, ktorý ju má. A modlili sa za jeho uzdravenie. Takto Boh môže pôsobiť vo svojej cirkvi. Povedz amen na to. A tí štyria priatelia niesli toho svojho priateľa chromeho, ale bolo plno, tak sa nemohli dostať. A viete, štyria vynaliezali, vynaliezali židia, ja platím štvrtinu, ty platíš štvrtinu, ty platíš štvrtinu a ty platíš tiež štvrtinu. A vyliezli na ten, na ten, na ten, domček. A tam na si viete predstaviť, že u vás začí mali plné ruky roboty. Adrian, to keby sa tu stalo, neviem, čo spravíš. Začali rozoberať strechu. A spustili toho chromého na povrazoch ku nohám Ježiša Krista. A Ježiš ho uzdravil. Vždy tu je riešenie. Vždy je cesta. Také príslove, tam, kde je vôľa, tam je cesta. Ale ešte lepšie, tam kde, tam, kde je božia ruka, tam sa nájde cesta. Bývanie, nájde sa cesta. Životný partner, nájde sa cesta. Uzdravenie, nájde sa cesta. Možno, že to nebude vždy tak, ako by sme chceli, ale nájde sa cesta. Uzdravenie toho, toho chromeho aké je dôležité, že mal štyroch priateľov, ktorí mali vieru. Bo je napísaný Ježiš, vidiac ich vieru. Povedal Chromému, vstane, choď. Môžeš niesť svoju rodinu vierou. Môžeš niesť túto církev vierou. Môžeš niesť Chromých tohto sveta vierou a hľadať pre nich cesty na modlitbách. Nenašiel si prácu, daj si znova inzerát. Odmietli ťa, daj si cty inzerát. Zatelefonuj niekomu hovor o svojich potrebách, volaj k Bohu za to a Boh má vždycky riešenie. Vždy ho má. Zabiaci obrov sa musia naučiť vytrvalosti. Peť kameňov. Verím, že to bolo aj o tom, že Dávid sa pripravil, ak by ten prvý nezafungoval. Ešte mám druhý, mám tretí, mám štvrtý, mám piatý. Tak, ako sa naučil chytiť to leva, chytiť toho, toho medveďa za bradu a bil ho až dotiaľ, dokiaľ ho nezabil. Bol rozhodnutý bojovať až do konca, bol rozhodnutý vysporiedať sa s ľahko obklúčujúcim hriechom, až dokiaľ nepoložím svoju nohu na tvoju hlavu. Bol rozhodnutý bojovať, bože, nech to bude stať čokoľvek. Naučil sa bojovať až do konca, až dokiaľ nezvýťazí na hlavu. Až dokiaľ nezvýťazí úplne triumfálne. Riešenia vždy existujú. Nevzdávaj sa, pretože Boh má odpoveď pre teba. Povedz to susedovia na pozbudení. Nevzdávaj sa, Boh má pre teba odpoveď. Nevzdávaj sa, Boh má pre teba odpoveď. Ako tá slávna karikatúra, ak ste videli, určite áno, toho bociana, ktorý vo svojej tlame drží žabiaka chyteného, ale ten žabiak ho drží svojimi rukami za hrdlo a po tým je nikdy sa nevzdávaj. Nevzdávaj sa. Existuje existuje riešenie, existuje toľko možností. V, tom, v, tom, v tej Božej perspektíve existuje toľko, toľko nápadov, ktoré by tebe neprišli, ani keby si rozmýšľal celú väčnosť. A Boh v okamihu záblesku myšlienky ti vie poslať človeka, vie poslať zákazku. Boh má tu moc, bratia a sestry. Nevzdávaj sa. Nauč sa vytrvalosti. Lebo ak chceš zabíjať obrov, budeš ju potrebovať. Po štvrté, zabíjaci obrov, chodia oblečení v Božej výzbroji. Vieš, Boh od nás bude vyžadovať veľa investícií, ak chceš porážať obrov, budeš potrebovať mať správne priority, budeš potrebovať investovať nejaký čas, budeš potrebovať byť verný v cirkvi, aby si počul slovo, aby si bol v pomazaní Svetého Ducha, budeš potrebovať niečo obetovať preto, aby si mohol byť na správnom mieste v správnom čase. Nie je to len tak. Boh od teba vyžaduje istú investíciu, času, úsilia, darov, obetavosti, túžby zbaviť sa zlozvyku. Veľa ľudí, ktorí sa nevie zbaviť fajčenia, hovoria, hovoria, Boh ma toho nedokáže zbaviť. Kto z vás vie, že Boh vie zbaviť zlozvykov? Ruku hore. Kto z vás vie? Niekedy to, niekedy to každý príbeh je iný, netreba porovnávať. Ale jedna z vecí, ktorá, ktorá častokrát je dôvodom, prečo ľudia nie sú oslobodení, je, že ešte trošku by ten zlozvyk chceli mať. Oni povedia, že sa ho chcú zbaviť, ale vo svojej podstate sa im celkom páči. Alebo aspoň tu a tam by radi mali takú, také zadné vrátka. Ale vo chvíli, kedy zahorí tvoje srdce a povieš, pane, mám toho dosť. A povieš, pane, už viac nechcem. Z úprimnosti srdca už viac nechcem zobrať ten alkohol, už viac nechcem povedať vulgárne slovo, už viac nechcem nakričať na svoju ženu, už viac nechcem pred kolegami zakrývať svoju vieru, už viac nechcem siahnuť po cigarete, ak to povieš z úprimnosti srdca. V tej chvíli sa otvárajú dvere pre Božiu zázračnú moc. A Boh ťa to... Keď mňa Boh oslobodil z cigary, ja som fajčil 20-30 denne. Nevyzerám na to. 5 rokov. Keď sa to dozvedela moja učiteľka zo strednej školy, skoro omdlela, povedala, Peter, aj vy? A keď som prišiel ku Kristovi, povedal som, pane, ešte som, nebo, ešte som nepoznal pána, tak ako dňa. Pane, pániak ak si naozaj Skutočne, ako hovoria, tak ma zbav fajčenia. O druhé ráno som sa takto modlil. O 7. ráno sme odchádzali, spočúvadla z Banskej šťavnice na meračkách do Bratislavy a po týždni som zistil, že som týždeň nefajčil. Ja som bol v šoku, sám zo seba. Hovorím, Peter, čo si sa zbláznil? Ty si zabudol fajčiť. A kameráti sa to dozvedeli. Peter sa stáva čudným človekom. Musíme ho vrátiť späť do košiara. A my sme boli chudobní študenti. Tak, tak, sa dohodli a kúpili najdrahšie cigarety, ktoré boli. Kvalitné, už nepamätám značku. A boli sme v krčmičke a obstúpili ma ako takí 12 démoníci. Normálne si urobili plán, že ma vrátia späť do stáda. Toho zlého povedali, Peter, jednu si daj, sme tebe kúpili, to je naše úspory, to nám nemôžeš urobiť. A ja som, ja som človek, ktorý mám rád ľudí, ja mám rád kolektív, tak som to dobre chlapci, dám si. A vybral som a ja som nemohol tú cigaretu zápať. Ja som chcel a ja som nemohol. Boh robil taký zázrak v môjom živote ako keby totálne vybral starého človeka. A ja som bol tak nový človek v Kristovi, že som sa musel sám štípať. Je to fakt pravda. Ak niečo veľmi naozaj úprimne chceš a potom požiadaš Krista, aby ti to dal, on ti to dá. Ak sa úprimne naozaj chceš zbaviť zlozvykov, ak si povieš dosť polo Goliáša, Dosť bolo tejto hrozby, dosť bolo tohto zlozvyku. Ježiš Kristus ťa dokáže oslobodiť. Amen. Halelujá. Dokáže ťa oslobodiť. Nie takej sily, ktorá by obstála proti nemu. Nie takej sily, ktorá by sa povyšovala proti triumfálne vzkriesenému Kristovi. Haleluja. Wow. Sláva ti, páne. Zabíjaci obrov chodia v oblečení v Božej výzbroji toto všetko Boh od teba bude vyžadovať. Tvoje úsilie, tvoje rozhodnutie, nažhavené túžby Božie i za Kristom a zbaviť sa zlozvykov. Ale potom všetkom budeš potrebovať jeho moc. Dávidovi nesedela Saulova výzbroj. Nestačí iba napodobňovať druhých. Môžeš tak začať, môžeš sa nekať inšpirovať. Ale Saulova výzbroj ti nebude sedieť. Budeš potrebovať sa obliec do Božej výzbroje. Vo, vo, verši 45 už pomalinky pristávam, dovolte mi ešte dopovedať príbeh. Dovolte mi ešte zoťať hlavu Goliášovi. Na to riekol Dávid Filištinovi, ty ideš ku mne s mečom a kopiova so štítom. Jeho kopia bola ako tkácky návoj. To síce neviem, aký je veľký, ale zdá sa, že je veľký. Goliáš mal 3 metre podľa ak si to premeráš, skutočne skoro na, na centimetre, mal tri metre. Obrovský muž, ktorý bol zvyknutý na boj a mal dokonca človeka, ktorý behal popredním so štítom, aby ho chránil pred nepriateľskými šípmi alebo kameňmi. Ty ideš ku mne s mečom, s kopiou a so štítom, ale ja idem k tebe v mene hospodina zástupov, v mene boha vojsk izraelových, ktorému si sa rúhal. Zabíjaci obrov chodia oblečení v Božej výzbroji. Keď robíš všetko, čo si mohol robiť, to nebude stačiť. Budeš potrebovať Božiu moc, Božiu výzbroj. V mene hospodina zástupov. Použij duchovné zbranie, ktoré sú ti zverené. Použij meno Ježíš. Použij vyznávanie Božieho slova. Narábaj s mečom slova. Ubleci si pancier spravodlivosti, aby si vedel, kto si v Kristovi. Daj na seba prílbu spasenia. Chrán si takto mysel Božím slovom. Katka, zober mi tam tú, tú, novú nádej. na listu Efeženom 6. kapitolu. Nádherne to popísané. Dovolte mi pokračovať ďalej, kým to nájde. Efeženom 6. kapitolu, verš 12. Modlitbu v jazykoch použ. Ak máš modlitbu v jazykoch, si, si nebezpečný človek. Použi kázanie Evanielia ako zbraň. Sú to obuté nohy v hotovosti Evanielia. Ako veľmi nás pozbudzuje, keď svedčíme o Kristovi. Je to tak, či nie? Ako veľmi sme pozbudení, keď môžeme vydať svedectvo, o Kristu, ako nás to duchovne obodrí. Daj si pás pravdy. Zachovávaj si úprimné srdce pred pánom i pred ľuďmi. Efeženom 6. kapitola Božej výzbry, výzbroj v tomto preklade nádie pre každého to takto hovorí. Nakoniec vám chcem ešte pripomenúť, že budete silní iba v spojení s Kristom. Môžeš to povedať bližnému? budeš silný iba v spojení s Kristom. U nás je mocnejte, moc v jeho vláde, ale toto ešte, kraj, ešte, ešte krajšie to slovenský znie, budete silní iba v spojení s Kristom. Potom bude jeho veľká moc aj vo vás. Preto sa vyzbrojte celou výzbrojou Božou, aby ste mohli odolať diablovým nástrahám. Veď nezápasíme s obyčajnou ľudskou mocou, ale vedieme zápas proti silám neviditeľnej duchovnej ríše proti mocnostiam zla a tmy, ktoré pôsobia v tomto svete. Preto niektoré veci sa neporazia len tak, lebo to nie je len duševná vec, alebo len vec tvojej rodiny, ale za tým môžu byť zlí duchovia. Môže byť mocnosti tmy. Preto niekedy sa cítiš, ako keby ti to vysávalo silu. Lebo sú to goliášovia, ktorí sú plní démonov. Sú to, sú to sily temná, ktoré sú poslané, aby zastavili Dávidov. ale vedieme zápas proti silám neviditeľnej duchovnej ríše, proti mocnostiam zlá ktoré pôsobia v tomto svete. Nech teda vo vašej výzbroji nechýba nič z Božích zbraní. Všetky budeš potrebovať. Len tak odoláte nepriateľovi, keď na vás zautočí. Opaskom, na ktorý vysí vás, váš meč, nech je pravda. Vašim pancierom nech je Božia spravodlivosť. Vašou obuvou nech je ochota vždy niesť radostnú zväzť o Božom pokoji. Vierou ako štítom odrážajte strely diabla. Prilbou, ktorá chráni vašu hlavu, teda vaše myslenie, nech je istota spasenia. A napokon k plnej výzbroji patrí aj meč. Meč ducha, ktorým je Božie slovo. obleť sa do celej výzbroje Bože, aby si obstál proti týmto neviditeľným silám temnoty, ktoré sú neviditeľné a predsa tak reálne. Buď smelý, buď odvážny. Verš 38. A stalo sa, keď potom povstal Filištín, išiel a blížil sa proti Dávidovi, ponáhal sa Dávid a bežal smerom proti vojsku nepriateľa oproti Filištínovi. Dávid bežal oproti Goliášovi. Nedovolal by ťa ochromil strach. Goliáš 40 dní hrozil Izraelu, hanobil Boha Izraelovho, ale prichádza Dávid, ktorý bol iného ducha. Nedovolil menecenosti a strachu, aby mu zviazali nohy, bežal oproti Goliášovi. Teraz počúvaj, budeš slobodný iba z toho, čo sa odvážiš konfrontovať. Budeš oslobodený z toho, čo sa dokážeš identifikovať, diagnostikovať a konfrontovať. A povieš, dosť, viacej ti nebudem slúžiť. Viac nebudem otrokom tohto hriechu. A čelíš svoje výzve. Až dokiaľ budeš utekať pred problémami, nikdy sa ich nezbavíš. Problémy majú špeciálnu navigáciu. A vždycky si to najdu. Keď utekáš pred nimi, tak to nie je spôsob, ako sa ich zbaviť. Oni si ťa znova nájdu. Musíš ich konfrontovať. Bojovník nemá žiadnu zbraň, žiadnu výzbroj na svojom chrbte. Keď utekáš od nepriateľa, tak sa stávaš veľmi zraniteľným. A na záver, po piaté, Lacko, ak môžeš dať môj záverečný PowerPoint na zhrnutie, ale teraz po piaté, zabíjaci obrov vedia, že ich prielom sa stáva prielomom aj pre iných. Že to nie je len o tebe. Poďme si to zopakovať, ako sa môžeš stať zabíjakom obrov aj ty. Zabijaci obrov. A to nejako skonsolidovalo, tam mali byť čísla nevadí. Poprvé, vedia, že sa, s nimi, že sa nimi nestávajú cez noc. Po druhé, zabijaci obrov nebojú zbytočné boje. Po tretie, naučili sa vytrvalosti. Po štvrté, chodia oblečení v Božej výzbroji. A po piaté, zabíjaci obrov vedia, že ich prielom nie je len o nich, ale že ich prielom sa stáva prielomom pre ďalších ľudí. Keď Dávid zvýťazil, to nebolo len o tom, že si zobral tu trofej do svojho stanu. Áno, Dávid si užil to víťazstvo a žehnám ti, ak ti Boh dá víťazstvo, aby si si užil plnými duškami. Raduj sa z toho. Ale tvoje víťazstvo nie na o tebe. Tak ako Dávid zvíťazil nad Goliášom, tak bol oslobodený celý izraelský národ a porazili celú armádu nepriateľa. Sálovi pripísali tisíce a Dávidovi desať tisíce. A toto ti žehnám z celého srdca, aby aby si takto rozumel, že tvoje zápasy nie sú len o tebe, ale sú možno o stovkách alebo tisíckách, ktoré pôjdu za tebou. Živ v tom vedomí. Tvoj prielom sa vždy stáva prielomom aj pre niekoho iného. Ďakujem ti, Lácko, výborne si to opravil. Tu máte tých 5 bodov. Keď, sa, keď církev, bratia, sestri, keď církev postaví církevnú budovu, či to nie je prielom pre církvy na Slovensku? že je to možné. Preto keď sme chodívali doopsali tak často, tak, tak sme videli, čo všetko je možné pre Božie kráľstvo. A naša viera rástla. Keď vyšleme misionárov, či to neotvára dvere pre vyslanie ďalších misionárov, keď sa ti podarí zachrániť manželstvo, či sa nemôžeš stať nástrojom na záchranu manželstiev iných keď získaš niekoho pre Krista a vytieneš ho z temnoty, či to nie je prielom pre ďalšie desiatky z jeho rodiny, z jeho kolegov, priateľov, ktorí môžu počuť slovo? Halelúja. Keď privedieš svoje deti k pánovi, či to nie je obrovský prielom, keď, keď celá rodina slúži pánovi a keď tvoje deti budú mať svoje deti a budú ich učiť cestám pánových, ktorým si ich učil ty? Či to nie je prielom pre ďalšie generácie? keď začneš finančne prosporovať, či to nie je požehnaný pre bratov a sestry, ktorí vidia, že je to možné. Vždy to má ďaleko väčší vplyv, než by si si myslel. V roku 1949 po prvýkrát prekonali nadzvukovú rýchlosť. Vedci sa rozchádzali v názore, či sa to podarí. A ten pilot z kúšobného lietadla vydal svedectvo, že kabína jeho lietadla sa tak triasla a burácala, že keď sa stíhačka blížila k hranici rýchlosti zvuku, pilotovi sa zdalo, že sa jeho kokpit rozbije na márne kúsky. Ale prešli cez tú hranicu a dosiahli nadzvukovú rýchlosť. Dnes prekonali nadzvukovú rýchlosť aj desaťnásobne. Jeden prielom prináša prielomy pre ďalších. Jeden prielom prináša nové možnosti, ktoré sú nad tvoje očakávania. Poďme sa spolu postaviť.